To neviem čo. Musím nejak začať, to hľadám rím pri pohľade na zelenú tašku. Zapaľovače, staré také, ako sa dajú na cinty. Vôbec to nechápem, čo som povedala a neviem, či vôbec idem do toho bytu, aby som to tam pekne dala. Он не знает. Ventilátor, kopu vetru. Dáďa veľká Smart LED TV 102 cm Full HD Smart LED TV. OK. Malé sivé ponožky, malý nohách. Chodím hore dole po izbe a vidím psa, volá sa Fifinka.